Takže vítam vás, milí poslucháči. Tak vítam vás, milí poslucháči a milé poslucháčky pri tejto pobožnosti. Dneska sa chceme pomodliť za mier vo svete, aby bolo viacej na svete kresťanov. Aj za to je obetovaná táto pobožnosť, táto svätá omša lomená. Ja sa volám začiatočný kňaz Oliver Svat a my začneme. Tak na začiatok, na úvod sa pomodlíme trikrát Zdravá z Mária, ako to máme my. My sme ináč farnosť svätého Jozefa, takže môžeme sa začať modliť. Budeme sa striedať, takže môžeme ísť na to mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Prvé začnem ja. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz, v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami, požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz, i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz ešte sa pomodlíme Otče náš jedenkrát. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Tak pomodlíme sa tu modlitby, konkrétne tieto tri, túto a túto. Takže začneme modlitbou na každú sobotu. Modlitba na každú sobotu. Pokoj tomuto domu, zasvetenie sa Panny Márii a prosba o pomoc. Preblahoslavená Panna Mária, teba Boh ustanovil za pomocnicu kresťanov. Buď našou ochrankyňou tohto domu. Prosíme ťa, preukazuj nám svoju veľkú pomoc. Ochraňuj tento dom od každej škody, od požiaru, od povodne, od blesku, od výchra, od nepriateľských vpadov, od vojny, od každého zla, od každej inej pohromy. Požehnaj, ochraňuj, bráň a stráž ako svoje vlastníctvo všetkých, čo v ňom bývame. Zachráň nás a udej nám potrebnú milosť, aby sme konali čo najviac dobrá a vyhýbali sa hriechu. Mária, pomocnica kresťanov, oroduj za nás. My sa vždy tebe zasvedcujeme. Amen. Mária, Matka všetkých národov, Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha, daj nech Duch Svätý prebýva v srdcia všetkých národov, aby boli uchránené od skázy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Mária, Matka moja, zasvedčujem sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu v živote i v smrti, aby ma chránilo od každej záhuby duše i tela. Vie, Matka, že Ty, ktorých ochraňuješ, sú v bezpečí, a preto sa odovzdávam Tvojmu srdcu s úplnou dôverou pre čas i pre večnosť. Amen. Takže dnes tu máme prvú svätú omšu v tomto školskom roku. Tak to veľmi sa teším, že táto farnosť existuje už 9 mesiacov a je to fakt veľká doba, ktorú sme
každý mesiac sme slavili sväté omše a pokračujeme v tom aj naďalej a sme veľmi radi, že nám chodíte takto vlastne pomáhať na naše pobožnosti, sväté omše. Dneska to bude skôr pobožnosť a samozrejme aj s kázňou, tak dnes by sme sa v tejto kázni chceli rozprávať o mieri vo svete a o koľko je vlastne na svete teraz kresťanov. Tak keby som mal začať, tak kresťanov je na svete dosť veľa, ale stále ich môže byť oveľa viac. A myslím si, že fakt stále je ich síce viac a viac, ale fakt môže byť ešte viac, ako my to vieme. A my sa snažíme vlastne, aby sme boli viacej lepší a lepší a snažíme sa vlastne aj zlepšovať, pretože máme v kuse druhú šancu, každý deň je tá šanca nová, ale niekedy už to byť nemusí, pretože a práve preto by sme si viacej mali. Áno, a máme aj jubilejný rok, ďakujem, že si nám to spomenul, náš ministrant. Máme, áno, to som chcel tiež povedať, máme jubilejný rok, tento svätý rok, ktorý je každých, myslím, že 50 rokov, či ako to je? 50 rokov? Neviem, či 100, či 50 je. Nevieme, ale teraz je proste, a to vieme, začal 24.12.2024 a končí 6.1.2026. Takže ešte prvých 6 dní roku 2026 je jubilejný rok. No, ale tak to je. Šancu sa polepšiť. Áno. Ako by som fakt sa vrátil k tej téme, tak kresťanov síce už ako som hovoril, je stále viac, ale niekedy ich aj ubúda. A najmenej kresťanov je v Saudskej Arábii, čo vy asi aj viete, v Saudsko-Arabských Emirátoch. Tak tam je ich veľmi málo a tam za opustenie islámu vlastne môžete byť aj zabití, čo je niečo extrémne. Ale samozrejme musíme mať my, kresťania, rešpekt voči ostatným náboženstvám, aby sme vlastne slúžili ako príklad k tomu, že sme kresťania, aby sme proste dávali príklad druhým, že sme kresťania a sa chováme ako kresťania, hej, že samozrejme dôležité je chodiť aj na spovede a toto samozrejme celé k tomu, aby my aspoň sa snažíme, aby čo najviac ľudí bolo kresťanmi, ale niekedy to proste nejde a tí ľudia proste nechcú a tí ľudia už sú tak niektorí, že fakt už sa nechcú obracať a už chcú proste ostať. Ale samozrejme je nás viac a viac a to aspoň v to sme radi, ale už vieme, aká je moderná doba, že chcú nás nahradiť roboti a chcú nám práce všetko zobrať, ale my sa nemusíme bať, pretože vieme, že Boh nás od toho ochráni a vieme, že On nás proste zachráni od toho. Tak chcel by som vás viacej motivovať, viacej povedať ľuďom o kresťanstve, o proste ďalším ľuďom, ktorí nebojte sa, nemáte sa čoho bať, proste nebojte sa toho povedať viacerým ľuďom o kresťanstve, takže nebojte sa, proste je to dobrý skutok, robte dobré skutky, odpúšťajte druhým. Toto by bolo pre dnešnú kazeň všetko a my sa ešte prečítame Evanjelium na každý deň. Je to takáto knižka, kde máme na každý deň napísaný príbeh, tak dnes si ho môžeme prečítať nejaký jeden z nich. Poďme na to. Nájdeme si na dneska. Ja už som to našiel a my môžeme začať. 19. september, vlastne 20. september, sobota, Ľuboslava majú dneska meniny. Má svätý Ondrej Kim, Taegon kňaz, Pavol Čong, Hasang a spolumučeníci. Keď sa k Ježišovi zišiel veľký zástup a prichádzali k nemu ľudia zo všetkých miest, povedal k podobenstve, rozsievač vyšiel rozsievať semeno, ako sial jedno zrno
padlo na kraji cesty, tak tam ho pošliapali a nebeské vtáky pozobali. Druhé padlo na skalu, vzišlo a usehlo. Lebo nemalo ho iné zrno, padlo do dobrej zeme. Vyrastlo a prinieslo 100-násobnú úrodu. Keď to povedal, zvolal: Kto má uši na počúvanie, nech počúva. Ježiš používa veľmi názorný príklad pre svojich poslucháčov. Naozaj, keď sa zamyslím nad akýmkoľvek semienkom, v každom je niečo zázračné. Zasiatím do pôdy sa postupne mení na niečo celkom iné. Netreba ho presviečať, ako to má robiť. Nepotrebuje nejaký návod, iba trochu starostlivosti a zmení sa na chutnú zeleninu, prekrásny kvet alebo stromček. V tomto skrytom procese je jasná Božia stopa. Podobne aj na Božom slove je niečo neopísateľné a zázračné. Keď semeno Božieho slova ochotne príjmem do svojho srdca, postupne začne púčať. Pomocou Ducha Božieho ma bude premieňať a časom z neho vyrastie príťažlivé Božie dielo, ktoré môže zhrnúť svojimi postojmi, správaním mnohých ľudí. Keď blížni vo mne stretnú aspoň kúsok Boha, jeho lásky a milosrdenstva, práve týmto gestom sa stávam aj ja rozsievačom Božieho semienka. Je to úžasné. Boh, ktorý koná vo mne, sa postupne dotýka mnohých ľudí. Ponúknem sa za niekoho, kto je chorý, znechutený, životom osamelý, žijúci v osídlach strachu a úzkosti. Pomodlím sa, alebo ho povzbudím slovami písma. Siať sa dá rôzne, aj pôda je rôzna. Kým sejem s Bohom, nemusím sa ničoho báť. Páne, pomôž mi denne zasievať semienko Tvojej lásky. Amen. Tak teraz sme vlastne videli, ako aj to súvisí k tejto kázni, že vlastne aj my môžeme byť tým semienkom, ktoré keď pustíme do nášho srdca Ducha Svätého, tak vie z naše zlé srdce pretvoriť v niečo úplne iné a proste vieme, človek sa vie napraviť. Tak môžeme si prísť po príjmanie. Čakaj, trošku dám svetenej vody. Trošku. Čo? Jo, Kristovo. Poriadne. Dneska máme väčšie príjmanie trošku. Že... No. A... No to prelámovať. Tak, vypočujeme si ešte oznámy. Omše budú na budúci týždeň v sobotu. Čas ešte upresníme. Takisto nezabúdajme, že za pár dní tu máme ďalší mesiac, ktorý tu máme našu farnosť, konkrétne 10. mesiac to bude. Tento mesiac to bol 9. Takže veľmi by som sa vám chcel poďakovať za pravidelné zúčastňovanie na svätej omši a dúfajme, že to bude aj naďalej. A ja v to veľmi dúfam. Ďakujem všetkým dobrodincom, ktorí darovali na oltár. Potom môžete dať peniaze do Eucharistii, ľubovoľný, dobrovoľný príspevok. A toto by bolo pre vlastne túto pobožnosť všetko. Ja ďakujem za účasť a príďte si po pomazanie olejom a po
posvetení vlastne. Takže na Pán Ježiš. A takisto požehnáme aj oltár a ja seba požehnám. A ešte vlastne posvetíme tento priestor od kríža. Teraz Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz, v hodinu smrti našej. Amen. Ty Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nech je teraz, vždycky na veky. Vypočujte záverečné požehnanie. Nech vás žehná Všemohúci, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Bohu ďakujem. Tak ďakujem, že ste sa zúčastnili tejto pobožnosti. S Pánom Bohom.